Dobre, budem sa snažiť byť teraz stručnejší a kratší. Chcel by som sa vyjadriť k tomuto, k našim lesom. Sme malá krajina, agrárna, nazvem to tak, ale asi viac ako tej úrodnej pôdy, tých orníc, máme lesov. Aspoň moje ponímanie je to také, že neviem teraz, aké je presne to percento, ale máme teda oveľa viacej lesov v porovnaní na, na rozlohu a obyvateľa ako nejaké Nemecko, alebo ja neviem, nejaké Belgicko, alebo Anglicko a tak ďalej. Táto naša drevná hmota, ktorú tu máme, tak to je majetok štátu. Štát sme my. To znamená, de facto tieto stromy sú naše. Avšak de jure to tak nie je, pretože ja nemôžem teraz si odpíliť tento strom a zakúriť ním, alebo z neho si postaviť nejakú skriňu, alebo si z neho spraviť papier, alebo čokoľvek. V zásade tak je to správne, lebo keby si teda začal tu každý kácať tieto stromy hlava nehlava, no tak asi by žiadne stromy neboli. Čo k tým chcem ale povedať? Táto drevná hmota, hlavne teda buky a vlastne mäkké drevo, nejaké smreky a tak ďalej, sa ťažia u nás vo veľkom. Všetci to vidíte. Choďte niekam na stredné Slovensko, na východné Slovensko, ale aj tuto v Karpatoch. Idete, krásny les, všetko krásne. A zrazu bám, ťažba jak hovado. Vykosené pásy lesa. Zasa, nemám naštudovanú túto problematiku úplne. Lesníci by povedali, ty sa rozumieš do nejakého lesného hospodárstva, to sa musí robiť a musí sa ozdravovať stromy a musí sa to vypíliť, lebo potom by tam bolo, ja neviem, by sa rozmohol nejaký likožrúd a tak ďalej. Áno, majú aj oni pravdu. Ja chápem, že to hospodárstvo toho lesa je tiež veda sama o sebe a že veci sa musia robiť s ohľadom na ekonomickú profitabilitu toho daného lesa. A tu je ten kameň úrazu. My máme lesy, aby sme ich využívali na ozdravenie tela a duše, aby sme mali kam újsť, aby sme mohli niekam zobrať svoje deti, aby sme mohli chodiť niekam venčiť psa, aby sme mohli niekam vybehnúť na bicykel, pretože, už som to spomínal, tie lesy sú proste úžasné. Jedným slovom, treba do nich chodiť čo najčastejšie. Tieto naše lesy, alebo teda táto drevná hmota, nazvem to tak všeobecne, tieto stromy, ale miznú a vysádzajú sa mladé nové stromky, ktoré budú v tej danej sile o 20, 30, 50, 100 rokov, ako sa teraz kácajú. Nebol by s tým problém. V zásade o tomto drevohospodárstvo je, alebo to lesné hospodárstvo. Niečo vykácem, hneď na to zasadím nové a o 50 rokov je tam v podstate rovnaký les. Skoro rovnaký. Technicky vzato rovnaký. Tá drevná hmota je tam, dajme tomu, rovnaká. Ale tie stromy nemajú také silné korene. Tie stromy sú ako monokultúra, to znamená, že vysadzajú sa rovnaké stromy. Nie je tam tá diverzita tých daných typov a druhov stromov, rovín a kríkov a všetkého okolo. Tie lesy, ktoré mali naši pradedovia pred tou industriálnou revolúciou, tak to boli tie pralesy, tie staré lesy, kde to bolo tak, ako si to príroda nakonfigurovala. To, čo bolo vhodné. Keď bolo niekde, že veľa vody, tak sa tam rozmohli nejaké, neviem, vrby, alebo nejaké agáty, alebo čo ja viem čo. Kde bolo moc veterno, tak tam sa prirodzene rozmohli nejaké, vymýšľam blbosti, topole alebo jedle. Dneska tu sme vykosili teraz pás lesa a je tu vo väčšine dúb, tak nasadíme tu dúb, vybavené. To, že pri tom výrube ničia celé ekosystémy, myslím teraz tie malé ekosystémy, mraveniska, rôzne termitiska, hniezda všelijakých sov, bože to skloňovanie moje, vtáctva a rôznych vecí, to sa zničí, to sa zabije. Proste niektoré vtáky chodia každý rok na to isté miesto, napríklad také orly,
pretože postaviť to jedno hniezdo je obrovská robota a proste keď to hniezdo spadne, tak ten orol nebude stavať teraz nové, už nebude hniezdiť. Hej. To už akože zachádzam do takých detailov. Skrátka, k čomu sa chcem dostať? Celá táto problematika týchto výrubu lesov je bohužiaľ totálne ovplyvnená len tou ekonómiou. My na Slovensku, ale teda aj v iných štátoch si myslím, že či to je Česko, alebo Poľsko, alebo nejaké Rusko, alebo Čína, alebo kdokoľvek, tak my máme lesy na to, aby sme ich predávali veľkým firmám, ktoré toto drevo spracovávajú. A tieto veľké firmy, zasa nebuďte naivní, oni nekupujú drevo v tej trhovej hodnote. Poviem vám príklad zo Slovenska. Určite si poznáte najväčšieho spracovateľa dreva, ktorým je bývalý SCP Ružomberok, dneska sa to volá tuším Mondi. A máme tu harmanecké papiarne, máme tu vo Zvolenie Kronospan ako firmy. No, sú proste na Slovensku sú dvaja, traja veľkí hráči, ktorí odoberajú drvivú väčšinu produkcie dreva zo štátnych lesov. No a poviem to obrazne. 1 meter kubický tohto nejakého buku sa predáva normálne vymýšľam, za euro do takejto veľkej fabriky. No ale ľudia, ktorí to vlastnia, ktorí z toho majú ten ekonomický prospech, tak majú veľmi dobré kontakty so štátom a oni neplatia to euro za tú drevnú hmotu, za ten kubík. Oni platia 20 centov alebo 30 centov a niekedy možno iba 5 centov. Vymýšľam si z hlavy, pretože tie čísla nepoznám, ale viem, ako to funguje. Viem to viac menej z druhej ruky, z dobrého zdroja, ale takto nejak to funguje. Preto môžu tieto podniky vykazovať také obrovské zisky a preto tí, ktorí vlastnia tieto podniky, tak si vyplácajú obrovské dividendy a majú veľký ekonomický rast, napriek tomu, že platia relatívne malé dane. To znamená, ľudia, zaujímajte sa, kam miznú naše lesy, komu to drevo ide, kto z toho má ekonomický prospech a potom vlastne zistíte, že ten výrub lesov, pokiaľ by mali tie peniaze ísť v tej hodnote, v ktorej naozaj sa vyrúbajú, bože môj, to je hrozné, rúbu, tak ten náš štát by sa mal o to zasa lepšie. Ale to už je téma na iné, to už je otázka korupcie, rodinkárstva a tak ďalej. Čím je teda Slovensko presiaknuté. Na tom príklade toho lesa to je iba krásne vidno, ale to sa deje s vodou, to sa deje, ja neviem, so nejakými štrkami, pieskami, proste všetko, čo predáva štát, čo vlastní štát, tak predáva v úvodzovkách pod cenu a ešte aj z toho zisku pod cenu, ktorý je, tak sa 80 až 90% stratí, rozkotúla, minie sa na rôzne hlúposti a rôzne projekty. Takže iba to som sa tak premostil, lebo prechádzam sa po tom lese a v každom jednom lese ja som prešiel polovicu Slovenska, polovicu všetkých lesov na Slovensku, či to je Veľká Tatra, Malá Tatra, Tatry, Vysoké, Nízke, ja neviem, také vrchy, také Karpaty, také onaké Karpaty. Všade je ten výrub, fakt všade. Človek musí chodiť do toho lesa, aby to videl a čím hlbšie idete do toho lesa, myslíte si, tým nájdem panenskejšiu prírodu, nedotknutú, tým to bude krajšie. A ja som sa presvedčil veľakrát o tom, že čím hlbšie idete do lesa, tým nájdete väčšiu skazu. Pretože nebudú sa robiť veľké výruby pri diaľnici a pri hlavnej ceste. Tie veľké výruby sa robia v dolinách, robia sa hlboko v lese, tam, kde to nie je vidno. V podstate najlepšou indikáciou veľkého výrubu je rozbitá cesta, či už tá okresná, alebo tá nejaká dedinská, pretože tie ťažké mechanizmy, ktoré proste vozia 50 tón, samozrejme všetci sú preťažení, lebo však prečo by som nezobral pár tón navyše, na každej fúre niečo ušetrím, tak tá ťažba je
neúmerná k tomu, koľko z nej máme my ako ľudia, ako obyvateľia prospechu. A treba si uvedomiť ešte jednu vec. Tí, ktorí to drevo predávajú, takže lesy, tí si kradnú svoje drevo. Každý jeden lesák, ktorý tu je, si robí biznis bokom. Každý jeden pilčík, ktorý to drevo píli, si robí biznis bokom. Každý jeden kamionista, ktorý vozí to drevo, si robí biznis bokom. Každý jeden polovník, ktorý proste je v tých lesoch, si robí biznis bokom. Nelen s mesom, ale aj s tým drevom. Proste ja tu nadávam na nejakých politikov, ale treba sa pozrieť aj do vlastných radov. Ja kebyže teraz tu vyberiem pílu a dám dole jeden strom, tak to mám pomaly trestný čin a budú ma chcieť hodiť do basy. Ale každý deň miznú tisícky stromy takto. Každý deň, lebo tisícky ľudí pracujú v tomto biznise s drevnou hmotou a tisícky ľudí si ulejú každý rok dosť. A vám potom povedia, že nemôžete si ani pomaly pozbierať nejaké paličky pri ceste, aby ste si s nimi zakurili. A nehovoriac potom o osadách na východe Slovenska, kde teda sa rúbe čerstvé drevo, rúbe sa v národných parkoch, rúbe sa v metrovej výške, lebo nebudem sa zohýbať. A je to surové drevo, takže má mizernú výhrevnosť. To je potom zasa kapitola ďalšia sama o sebe. Takže kecal som o tých lesov veľa, chodím do nich veľa, chcel by som, aby sa aj viacej chránili. Tak, šírte osvetu. Ďakujem.